Nevydržal ani 2 roky. Z vynoveného mosta v Považskej Bystrici, ktorý zrekonštruovali za 100 000 eur, už trčia oceľové laná. Miestni sú nahnevaní. Mesiace mali pre opravu dopravné obmedzenia. Teraz sa boja, že sa to zopakuje. Most v Podvaží prepája Považskú Bystricu a Bytču. Trenčianska župa do jeho kompletnej rekonštrukcie investovala 1,5 milióna eur. No už po 2 rokoch sa objavili vážne technické problémy. Vplyvom skrytej vady v mostnej konštrukcii došlo k poškodeniu niekoľkých predpínacích lán v jednom z hlavných nosníkov mosta. Z bezpečnostných dôvodov zúžili pruh, znížili rýchlosť a nesmú sem autá nad 18 tón. Prejdú v noci a nikto nevie, že ide ten kamión preťažený. Chodia normálne. Aj ruky, mechanické, hydraulické ruky, všetko chodí tadeto. Na fakt sme upozornili okresné riaditeľstvo policajného zboru, pričom ich následnou činnosťou došlo k výraznému zníženiu takýchto priestupkov. Doprava na moste je obmedzená už pol roka. Ľudia pritom očakávali rýchle riešenie. Pretože škody, pokiaľ sa odstránia hneď, sú podstatne menšie, ako keď sa odstráňujú po nejakej dobe. Občania sú z toho rozhorčení, pretože takto sa šafari s verejnými financiami. Bohužiaľ je to smutné, lebo už sme ho mali zatvorený pomaly rok a teraz zasa je zlý. Aktuálne sa preverujú možnosti opravy poškodenej časti mosta v rámci záručnej lehoty a zároveň sa zvažuje aj možnosť výstavby úplne nového mostného objektu. Veronika Tesáková, televízia Markíza.